Priatelia, dobrý deň. Dovoľte, aby som vám predstavil krásnu dvojizbovú novostavbu z roku 2020. Poďte, spoločne sa na to pozrieme. Byt je dvojizbový, má rozlohu 45 m2 a patrí k nemu terasa o rozlohe 4,5 m2. Nehnuteľnosť sa predáva aj s kuchynskou linkou, ktorá bola vyrobená na mieru od dizajnera. Je tu tiež predpríprava na vonkajšie elektrické žalúzie a takisto na bezpečnostný systém. Vykurovanie v byte je elektrické podlahové s reguláciou v každej izbe a doplnkovým spôsobom kúrenia alebo prípadne chladenia je klimatizačná jednotka. K nehnuteľnosti prislúcha aj vonkajšie parkovacie státe a lokalita je mladá a moderná. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Gabriel Balošák a som z realitnej kancelárie Prius.